Ahojte, volám sa Olivia a milujem cestovanie. Niekoľko rokov som strávila aj v zahraničí a počas tohto obdobia som si našla veľmi veľa dobrých kamarátov a kamarátok po celom svete. Teraz som už späť na Slovensku a poznáte to. Kamoši a kamošky vám chýbajú. Preto som rada, že momentálne žijeme v dobe, kedy si môžeme zatelefonovať kedykoľvek. Teda nie úplne kedykoľvek, lebo som si práve spomenula na kamošku Danicu, ktorá žije v Indonézii a veľmi rada by som vám ju predstavila. Čauko, Danica. Ahoj, Lilka. Akorát do tebe hovorím žiakom a žiačkám. Pozdravujem všetkých z Indonézie. Ako sa máš? No super sa mám, máme tu teplo, dobre, už teda tma. Super, rada ťa aj vidím. Určite ste sa už učili o poludníkoch. To sú tie čiary z hora nadol. Podľa nich sa určuje čas na Zemi. Je to preto, lebo Zem sa otáča zo západu na východ okolo svojej osy, čo jej mimochodom trvá jeden deň a to je približne 24 hodín. Za svetový čas sa považuje ten okolo 0. poludníka, ktorý pretína Londýn. Smerom na východ od tohto poludníka hodiny pripočítavame a smerom na západ hodiny odpočítavame. No a aby to nebolo také jednoduché, dátum sa mení na opačnej strane planéty, čo je okolo 180. poludníka. Pri cestovaní smerom na východ od dátumovej hranice sa čas posúva približne každých 15 stupňov o 1 hodinu. Ako nám Olivia vysvetlila, takým na Novom Zélande ľudia nakupujú na ranných trhoch. U nás v Európe sa pomaly chystáme spať a v Mexiku si dávajú siestu predchádzajúceho dňa.